že máme za sebou tri fázy integrácie Rómom a teraz teda prebieha tá tretia. Prvá fáza počas socializmu, ja to nazývam, že falošná integrácia. Dosť veľké množstvo aj Rómov pracovalo. Mali pracovné miesta, síce nestabilné, možno, že vo fabrikách, ktoré potom boli neudržateľné. A dosť veľa vecí, ako by boli konzervované, napríklad osady. Nikto ich veľmi neriešil. Takže navonok sa to zdalo byť, alebo mohlo sa to tak zdať, že veci sa posúvajú nejak, alebo je tam nejaká stabilita, alebo bola to falošná a neudržateľná stabilita. Po zmene režimu sa to ukázalo, že naozaj to tak bolo. A nasledovala fáza, ktorú môžeme volať ako fáza dezintegrácie. Najmä 90. roky, začiatok tej dekády. Vtedy naši Rómovia, ale nie len naši, ale v celej východnej a strednej Európe dopadli tak, že tie rôzne pozitíva, ktoré ešte boli z časti dostupné v časoch socializmu, tak tie pozitíva zrazu zmizli a tie negatíva sa vygradovali. Politici sa boja verejnej mienky, tej majority. Že si myslia, že keď robia niečo pozitívne pre Rómov, tak zároveň stratia podporu tých ostatných. A tým pádom samozrejme nie je to veľmi zaujímavá populárna platforma povedať, že dobre, teraz musíme vynakladať nejaké väčšie úsilie na to, aby sme riešili rómsku problematiku. Máme veľké šťastie, nielen ako krajina, ale aj ako región, že máme k dispozícii európske prostriedky. Teraz to nehovorím preto, lebo teda toto podatie tiež sa koná z európskych peňazí, keď som tomu dobre porozumel, ale naozaj takmer všetko, čo sme urobili za poslednú dekádu pre integráciu Rómov, sme robili z európskych peňazí. Je Róm, ktorý sa háda s kameramanom v blate, nie je úprimný obraz Rómov v tejto krajine. Nehovorím, že je to excelentné, ale určite to nie je ani toto. Chudoba, sociálne vylúčenie. V tomto smere mám za to, že sa teda Slovenská republika neposunula nikam dopredu nejako extra, hlavne v tých najvypuklejších oblastiach, hlavne v tých vidieckých slamoch na východe a strednom Slovensku. A práve naopak, tá segregácia a sociálne vyčlenenie týchto ľudí práve naopak stúpa. Ja, máme komunitné centrum, vlastne tam ľudia, ktorí dennodenne vlastne sú v tom gete a pracujú s týmito ľuďmi. A riešia napríklad to, že niekto nemá občiansky preukaz a že ide za úradničkou, ktorá ho vyhodí a ktorá to neurobí a proste až keď ten komunitný pracovník zatelefonuje, tak ho nás niečo zaklame a povie, prečo to ja to vybavíte. A vy musíte tri intervencie urobiť, aby niekto urobil nejakú základnú vec, ktorú má v popise svojej práce, tak potom je to hrozne ťažká téma. Keď ma privolajú do dediny a riešiť veci a majú problémy, tak vždy mám taký pocit, že tie dediny nemusia mať zdroje, nemusia mať ľudí a nemusia mať ani prax s tým, že ako narábať s rómskou komunitou a rómským problémom. Mesta, tam nie som až taký milosrdný, nemám až takú sympatiu. Naše mesta, či už menšie, ale najmä väčšie, majú rôzne zdroje na riešenie rómskej problematiky. A stále sa koná strašne málo, respektíve oveľa menej, ako by sa malo konať. Pre mňa prioritou číslo jedna, a dúfam, že na tejto veci sa shodneme, dostať každé rómske dieťa do školky. A to do roku 2020.